Predstavte si, že by ste mali možnosť vyjadrovať sa k rôznym témam politického a spoločenského života, k zásadným aj menej zásadným zákonom. Na základe výsledkov celonárodných hlasovaní a referend by parlament a vláda dané zákony uvádzala do života. To by bola ich úloha. Vláda a parlament by mala podradnejšiu úlohu, ktorá by bola skôr administratívnejšieho charakteru. Myslíte si, že aj po tomto by bol taký vysoký záujem o politické a poslanecké funkcie? No nebol. Politické strany by išli do úzadia, plnú politickú moc by prevzali všetci občania Slovenskej republiky. Zmizli by z TV obrazoviek psychiatrické politické diskusie a duely a prišli by mnohé ozdravné momenty, na základe ktorých by sa Slovensko konečne nadýchlo a začalo by napredovať. Konečne by Slovensko získalo to, čo naozaj chce, a to na všetkých úrovniach. Od vnútorných záležitostí sociálnej politiky, zdravotníctva, školstva až po zahraničné vzťahy. Slovensko, Slovenky a Slováci by mali presne to, čo by si želali. Ak by s niečím neboli dlhodobo spokojní, bol by to náš problém a nemohli by sme sa hnevať na nikoho iného, iba ak sami na seba. Ďalším prínosom by bol koniec hejtu a vulgarizmov na sociálnych sieťach. Toto hovorím na margo relácie odvysielanej v nedeľu 30. júna 2024, v ktorej sa stretol P. Kaliňák a Majerský, kde riešili okrem iného túto problematiku. Zavádzať nejaké opatrenia, čo sa týka slobody vyjadrovania sa na sociálnych sieťach, nedáva zmysel a nikde to tak vo svete ani nefunguje. Toto všetko zabezpečí SPD Slovensko a ak s tým súhlasíte, pridajte sa k nám na Telegrame.